Mladí nitriansky filantropi je jeden z grantových programov Nitrianskej komunitnej nadácie. Tento rok v ňom získalo podporu 12 projektov a záujem o financie z grantu je stále veľký. Naučia sa spolupracovať, komunikovať a v neposlednom rade aj prezentovať. Na prezentácii zrealizovaných projektov nechýbali ani dvaja partneri grantového programu. Vnímam naozaj veľmi dôležito podporovať mladých ľudí, podporovať ľudí, ktorí sú aktívni vo svojich komunitách, ktorí sa starajú, ktorí si vedia na malých projektikoch odskúšať, akým spôsobom vedia byť užitoční v rámci svojej komunity. Súčasťou grantového programu sa tento rok stala spoločnosť Jaguar Land Rover. No Jaguar Land Rover zachránil ten program. Máme veľké šťastie, že tam máme skvelých manažérov, s ktorými si aj po ľudskej stránke rozumieme a veľmi sa z tej spolupráce tešíme. Vidieť mládež s takou vervou, ako pripravujú tie projekty, je niečo úžasné. Uvedomujeme si, že na nich v podstate stojí celá budúcnosť a tie zručnosti, ktoré oni získavajú práve prostredníctvom týchto projektov, sú určite kľúčové do budúcnosti. Ako veľmi sa pospájali tie národnosti na vašej škole vďaka vášmu projektu? Tak určite viacej. Sice tam bola menšia jazyková bariéra, ale dokázali ju prekonať kvôli tomu športu, dokázali sa tak dorozumieť a dokonca aj jeden tým, čo vyhral, tak bol zložený väčšinu času hlavne z Ukrajincov. Čakala som, že napísanie projektu, že to nemôže byť také ťažké, ale naozaj akože viackrát to trvalo, kým sme to mali správne a pomohla nám určite naša koordinátorka Eva Adamíková a hlavne taká naša hlava týmu, čo je moja spolužiačka Veronika Čaparová, takže ona veľmi nám pomohla v tomto. Najkrajšie podľa mňa, keď sme robili aktivity a chodili čítať do škôlok a do domov dôchodcov. Budete možno tú knižnicu aj doplňať ďalšími knihami? Jasné, máme v pláne ju doplňať podľa toho, čo bude povinné čítanie, pretože ja osobne som si tam bol pre Dostojevského minulý týždeň, pretože to mám na maturitu ako povinné čítanie. Keď sme tam prišli, to bolo také, že zaplnené, že tam sa moc nedalo byť a teraz to je fakt, že pekné podľa mňa, sme to spravili. Čo bolo na tom projekte možno také, že najnáročnejšie? Asi vypratať obidve tie šatne a potom to celé prerobiť, upratať a tak. Je ešte čo opravovať, alebo na nejaký iný projekt sa vrhnete? Tak áno, chceme dokončiť ďalšie dve šatne. Ja si pamätám ešte prvý ročník, vlastne ten bol tiež podporený z mladých nitrianskych filantropov a vlastne prvý nápad, ktorý žiaci mali, bolo, že chceme spraviť niečo pre druhých. A vtedy sme začali uvažovať, že ako spravíme niečo pre niekoho iného, ako prizveme do nášho areálu iných ľudí. A vlastne ale naozaj, že oni sa ponorili do tej myšlienky a premakali to, že krásne do detailov a keď prišla druhá výzva, tak hovorím, že tak čo, že čo by ste chceli možno, že pre školu, pre žiakov, pre nás. A oni, že my chceme pokračovať v tomto programe, že my chceme znova Festival kultúry. Páčilo sa mi, ako identifikovali potrebu väčšieho prepájania študentov medzi sebou a povedali si, že majú zanedbaný dvor a dostali tam basketbalový kôš, ktorý ich jednoducho spájal počas tých akcií. Ocenila by som ja za seba nápaditosť, s ktorou prichádzali decká, ich odvahu a boli úplne že famózni pri prezentácii, originálni. Tie projekty, ktoré odprezentovali, my sme ich tu v hľadisku sme mali možnosť ich normálne prežiť.